Fala, queridinho! É melhor ir assim, tá, girl? Não, a vida é mais de hoje, eu vou pegar aqui. Eu vou só me amar com esse prosse. Aliás, prosse. Ah, tu se acha que traz molho chino? Tô tentando fazer isso aqui junto pra cá. O ano que o Herman. Ele me acendeu em pouco. Outra. Eu gosto bem. Že ako sa môžu pozrieť dole, že vidíte už tú novú krajinu. Toto je ona. Tam pôjdeme teraz. Že môžu tam dole toto. A že vraj, kde si to môžete robiť podľa troch typov. Musíte mať samozrejme level, level 15, ale musíte mať dokončené kvesty od Drakovej. Potom od... čo to tam bolo? Musíte mať staré, jasné. A hlavne musíte mať ako... bože, čo to tam bolo? Niečo o Drakovej a hovorí niečo o nejakom, tam písalo, neviem. Proste nejaké vesty o Dinu, hej, do Dinu, že musíme byť Dinu. Áno, dobre, pojďte sa klapať aj. Romansa. To čo bolo vlastne? Áno, takže ja to skúsim to určite, určite len nie tu, takže sa mi to podarí. Jak nie? Ja to budem ešte všetko nahrávať, ale keby sa mi to nepodarilo, tak sa... Samozrejme, dvakrát bude rozlučené to isté. Ale chcem sa do určitých, aspoň do určitých dostať, takže asi niekedy ja budem na toto. Hotovo, tak... Nebude moc. Sa mi to vyrenderuje, vyrenderuje sa mi to ale ešte jednou obrazovku, kde to ja nechcem. Dneska neviem, či budem robiť stane. Chcem mať malo korun, ale tak... Teraz musím ísť tam, kúpim toto. A ja som povedala, že celá neviem, či nie je v sobotu, ale natočím informáciu, informačku ohľadom jednej veci. Není to len jedna vec, ale tak je to jedno vec, týka sa toho konia, čo som ukázala tam. Víte, ako ste konia tam, na môj pozvoj pravci. Tam. A prečo som nie kopal. Takže na to aj ideme. Sorry. Až. Až. Ja. Sorry. Zabijem si to pozvoj. Ja vám teleportujem teraz. Dobre no, takže ohľadom toho to poďme. OK. Takže si to chcem ať. To chladne. To píše. Sorry. Ako tu mám nekoť? Piatačka, áno. No chodíme tam. Lebo ja neviem, že tam. A daj. Tak idem asi tam. Rám, čo si? No je teraz trošku pomalé na vidie, ako... Je preda už. No nedal ťahal. Tak idem. Ďakujem. Ale ja umám... Umám. Nejaký pozor. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kde? Počkej. Čo máš toho, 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 a to si robíte srandu, s tou papírom musím podpísať, no tak to sa môžem robiť, tak to bude zvukovať, že to podpísať. Áno, to si to. Brňa, šopa, Európa. Niečo rozdávať? Nemám to ľudia. Dobre, niečo znovu pohovorila, niečo znovu.
pristali, ali vidite te lati za svim tamo dati. Vidite te sad je lati za svim. Sada ćete imati informatike koje je nešto, da je nešto mnogo nove oblasti. Da, ovdje se vidim cijel tom. Da sam se nalazi na svijet. Nije bolo. Oh. Dobra. Gdje? Ako je jedna. A, to je vrlo dobro. Dobro ću za me, to mi je pojcu. 13 FPS ľudia. Ja stojím a on to ide. Poď. Pustím to, zrychovať. Dúfam, že toto bude páčiť vám. Tak, mali to? Sorry, ako bolo zvona. Samozrejme, ja sa pozerám a mám ich zaboriť, ale potom sa hentím tam, za antobiku. Ale... 6? 42, dáme tých 50? Jasnačka 50? Yes, dobre! 21, to ste tam ani nemali, mám taký názor toho koho tak... 7-ku, Luke, dovolí, yes! Sorry, my sa takéto pičoviny neučíme, ja mám odborné veci, takže... Ja sa učím iba o fotografovaní, takže sorry, hej. Right back. Mám ísť za hnúť. Ja chcem ísť za hnúť. Zistrigujeme sa tam, nie. Na kolske. A kde som dorazila? A čo to je? A čo to je? Hannibal. Vidím Hannibal spustil. Na toto budeme také lati. Je to najväčšia sračka. Aj. No. Čo bude? Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam. Musíla vyhrotiť. Vykrotiť. Dobre. Ku nemu, ku nemu. Dobre. Prostina. Ja je vyhrotiť. Čo to počujete, keď sa tým? Noč. Noč. Zároveň, tak je to. Nie sa čakujeme vnútra. A je to tu, hej. Aha, nič. Nič, čo je tam. Čo ho tam níš, alebo čo to je? No tak, ja si hľadám nejakú myšku. Takže hľadám nejakú myš, hľadáme. Ale neviem, aký sa nechodí. Ten sa sa nechodí. To je vlada. To je nechodí stavka.
znam, a je to? Kompas? Nie, ja idem spôsobiť za Hermanom, tak sa ľudí o Hermanom.